Je presne 50 rokov od atentátu na Johna Fitzgeralda Kennedyho, ale to nebude naša dnešná téma, lebo čo už nového by sme k tomu povedali. Ešte jeden taký relatívne okrúhly dátum je takmer presne 5 rokov od toho, čo sa nazýva vypuknutím krízy v Európe a vo svete. V tomto prípade skôr vo svete, začalo to v Amerike. A my sme tu zhruba pred rokom o tom hovorili, že čo teda po tých 4 rokoch, kde sme, a vtedy sme si povedali, že znova o rok sa stretneme. Sú tu, myslím, dvaja ľudia z tedajšej diskusie a dvaja nie, lebo Martin Filko, poradca ministra financií, je niekde v Ázii spolu s ministrom financií a ešte tu bol, myslím, šéf Tatra banky, neviem, ten je tiež niekde otestovaný. Ale zase máme tu velice kvalitnú náhradu. Tak k tým 5 rokom začnem hneď a skúste teda v tom prvom kole úplne telegraficky. Keď začala kríza a už sme si všetci uvedomili, že aká je hlboká a teda čo sa to vlastne stalo, tak pred tými 5 rokmi boli všelijaké výhľady, že teda čo sa teda bude diať nasledujúce roky. Kedy sa z toho dostaneme, či sa z toho vôbec dostaneme, čo sa stane s Európou, so svetom, s eurom. No, teraz je 5 rokov od toho momentu, tak skúste naozaj krátko, že kde teda sme po 5 rokoch. Ľudo Odor. Tady sa diskutovalo intenzívne o ABCD, že ktoré písmeno to bude pripomínať a viacerí tvrdili, že skôr to bude také písmeno L, že ten pád bude veľký, ale bude nejaké dlhšie obdobie, kým sa dostaneme naspäť do normálu. A teda tí, ktorí tvrdili toto, sa mi zdá, že mali skôr pravdu ako tí, ktorí hovorili, že to bude len nejaké Včko, že padli sme a teraz, keď urobíme všetko preto, aby sme sa vrátili do normálu, tak vieme sa vrátiť, no nevieme sa vrátiť. Ako takéto typy kríz nie sú také jednoduché. Či si pamätám, že sa hovorilo o dvojitom Včku. Ani toto nebude, čo? Ani to. To ešte môže byť. Ako môže byť také veľce dlhé široké L a potom ešte jeden pád, ale zatiaľ sme v tej fáze L-ka. Jan Horavec? Ty si začal s tým, že čo už nové vieme povedať k atentátu, tak už 5 rokov diskutujeme o kríze, tak čo už nové môžeme pomaly dodať ku kríze, tak platí ja dúfam, to isté ako o Kennedy. V každom prípade, keď kríza začala, tak ako bolo, nie že jasné, ale bolo jasné, že je tu problém, ktorý nebude také jednoduché niekde odstrániť. Takže bolo jasné, že to bude trvať dlho a že ten svet, ktorý, tá časť sveta, ktorý tento problém má, ho bude riešiť nie mesiace, ani nie 2 roky, ale dlhé obdobie. A to sa myslím, že potvrdzuje. To, že aké riešenia sú, tu asi budeme hovoriť potom neskôr. Ja ináč fakt som vás pozval, pretože aby ste podali niečo nové a stále si myslím, že aj poviete. Ďuro Karpiš. Ona, tá kríza nezačala pádom Lehman Brothers, ale začala rok skôr, začala v lete 2007. Vtedy bola prvá intervencia Európskej centrálnej banky, keď dala do obehu 100 miliard eur približne. No a ja som, vtedy, keď som bol v televízii koncom roku 2007, tak ono to naozaj vyzeralo len také niečo, čo bude na tom hypotekárnom trhu a čo sa nás moc nebude týkať. A vtedy ja, keď som hovoril, že to môže trvať aj 2-3 roky, a ja som bol poväčšinou skôr ten pesimistickejší v tých okroch, a tak ma považovali za katastrofistu a teraz sa ukazuje, že som bol neopodstatnený optimista, keďže tie roky 2008 a 2009 ukázali, že teda ide o naozaj veľkú, najprv finančnú a potom hospodársku krízu. Ale teda, keď sa pozrieš, že za 5 rokov, tak už sme nejak za tým dnom, alebo ešte vôbec nie, alebo teda aspoň jednou vetou? Ja dúfam, že sme za dnom. Ale moc tomu neverím. Teda dúfaš, že to je tak, ale myslíš, že to tak nie je? Myslím si, že v riešení podstaty toho problému sme nepokročili tak, ako sme mohli za tých 5 rokov. Jano Tot. Ja by som vlial trošku viac optimizmu. Ten rok 2011 vyzeral byť akože celkom sľubný. Len potom prišiel 2012 a najmä v eurozóne tie problémy na trhoch štátnych dlhopisov. A v tej eurozóne to možno vyzerá skôr na to dvojité V s tým, že eurozóna si prežila druhú ako keby recesiu. Kdežto v iných regiónoch ako Spojené štáty, Japonsko, tá situácia vyzerá byť lepšia. Možno, čo ešte bolo pre mňa také, čo som nečakal, je tiež tá politická situácia v Spojených štátoch, to, ako sa tí politici opakovane nevedia dohodnúť. No, ešte k tomu, že kde sme, ešte jedno kolo, že ja som si teraz všimol v posledných dňoch, týždňoch, mesiacoch také optimistické správy. No, optimistické z toho hľadiska, že teda politici rozprávajú, že už sme z najhoršieho vonku a tak, však politici to musia asi hovoriť, to ešte by som pochopil. Ale sú aj také titulky, také headliny všelijaké, že naposledy, že Írsko je už teda
v zásade OK, lebo už nepotrebuje pomoc eurovalu. A potom som dlhšie okolo toho šeličo čítal a tam som sa dozvedel, že to tak vôbec nie je, že ono síce už nebude čerpať z eurovalu, ale jeho dlh a všetko je taký, že nevie sa, jak to dopadne. A teraz ja nie som ekonom, preto sa vás to pýtam, že mám tieto správy, také tie láskyplné správy politikov a také chlácholivé správy médií, ekonomických médií, brať vážne? Jano. No, ja ich považujem skôr za súčasť také oficiálnej propagandy, že z najhoršieho sme vonku. A hlavne preto, lebo naozaj platí to, že keď sa pozrieme na tie hlavné indikátory tých krajín, či už je to dlh, či už je to vlastne ekonomický rast, o ktorý by malo všetkým ísť, či sú to iné indikátory, tak nič nenasvedčuje tomu, že by sme sa mali dostávať z krízy. Samozrejme, že teraz tu máme prvé informácie o tom, že krajiny v eurozóne zaznamenávajú z toho mínusu mierneho, prichádzajú do plusu. Na druhej strane musíme sa pozerať na to, čo sa dialo asi v dvoch takých okruhov. Jeden je, čo sa dialo v samotnom finančnom systéme a potom je to samotná reálna ekonomika. No a keď sa pozrieme na krízu ako finančnú, no tak tie kroky, ktoré boli urobené, hlavne to vyhlásenie Európskej centrálnej banky a potom aj následne kroky, ktoré robila na ochranu eura, upokojili situáciu, upokojili tých hráčov na finančnom trhu. Takže dneska politici si z toho urobili mylný záver, že už tu nie je ten pocit naliehavosti a to najhoršie máme za sebou. Ale keď sa pozrieme von z toho finančného systému a pozrieme sa na tú reálnu ekonomiku, tak môj názor je, že to, čo centrálne banky robili, hlavne americká a európska centrálna banka, čiže kupovali čas politikom na to, aby urobili zásadné opatrenia, tak časť tých opatrení bola urobená z hľadiska nejakých nastolenia pravidiel a fiskálnej disciplíny. Ale to, čo je dôležité pre samotnú reálnu ekonomiku, to znamená zavedenie reforiem, ktoré by spružnili trhy tovarov, služieb, trhy práce, tak tieto reformy nie, že nenastali, ale v mnohých krajinách ani len nezačali. A toto ja považujem za kľúčový problém, ktorý môže to vyhlásenie, že už z najhoršieho sme vonku, o niekoľko mesiacov úplne poslať medzi ryby. Čiže Jano Oravec mi radí, aby som tie správy pozitívne bral tak trocha ako propagandu. Ľudo Odor mi radí čo? Záleží od regiónu, lebo zase keď sa pozrieme do Spojených štátov, tak tie indikátory sú relatívne pozitívne za posledné obdobie. Aj v eurozóne v niektorých krajinách sa posúvajú tie nálady smerom k takému normálu, takému štandardu. Írsko, keď som sa rozprával s kamarátom, ktorý je vo fiskálnej rade v Írsku, tak on hovoril, že je to síce trošku taký riskantný ťah toho Írska, lebo síce majú na rok peňazí na účtoch, že vedeli by rok vydržať bez finančných trhov, ale možno bolo príliš sebavedomé to vyhlásenie, že už teda nepotrebujú ani nejakú úverovú linku z tých záchranných mechanizmov. Ale by som išiel k jadru problému, podľa mňa tá situácia nastala najmä teda kvôli vyhláseniu ECB, že urobíme všetko preto, aby. A tá situácia, verím tomu, že v Spojených štátoch sa skôr môže vrátiť do normálu, lebo tam máme ako jeden typ krízy, a to bola finančná kríza, ktorá síce zasiahla aj domácnosti, aj firmy, aj celú tú ekonomiku, ale v Európe máme kvázi 4 druhy kríz. Máme okrem toho, že vo finančnej kríze. Máme ešte fiskálnu krízu, čo Ameriku ešte len čaká. Máme ešte krízu dôvery v menový systém. A máme ešte tzv. Ten demokratický deficit, že vlastne aj riešenia, ktoré by boli, zatiaľ z politického hľadiska nie sú možné. Takže kým v Spojených štátoch upratali hneď finančný sektor, a tá ekonomika sa mohla vrátiť skôr na nejaké lepšie úrovne. Ale tuto v Európe zatiaľ ten bankový sektor ešte stále nebol uprataný. Ten demokratický deficit tu stále je.
a takisto tá fiškálna situácia nie je úplne optimálna. Takže možno sa budeme baviť o tom, že ktorými nástrojmi sa bude dať eliminovať, budú sa eliminovať tie rôzne krízy v rámci eurozóny. Čo mi radí viceguvernér Národnej banky Slovenska? Tak ja dúfam, že z najhoršieho sme vonku. To dúfa aj on, ale v skutočnosti tomu neverí, Ďuro. Čiže ty tomu dúfaš a aj tomu veríš? Dobre tomu rozumiem? Bol by to môj očakávaný scenár. No zase je to ten podmeňovací spôsob, áno? Že z najhoršieho sme vonku. V eurozóne je objektívne tá situácia komplikovanejšia ako inde. Amerika si cez ten politický systém niektoré problémy sama vymyslela, hoci nebola do toho tlačená či fundamentami alebo trhom. V eurozóne máme dodatočný problém. Ale mimo toho, keď si pozrieme na tie ekonomické indikátory, zamestnanosť rastie, nezamestnanosť klesá, rast nejaký je. Čo vidím ako problém je, že nevracieme sa na tú predkrízovú trajektóriu rastu, alebo inými slovami, že možno časť toho rastu, ktorý mal byť, sa už nikdy nedostaví. Čo väčšinou v tých predchádzajúcich krízach vždy tak bolo, že sme sa vrátili. Sme rastli tak rýchlo po recesii, že sme sa vrátili k tej predkrízovej trajektórii. Takže túto naozaj môže byť problém, ale zase netreba sa tváriť, že tá situácia je taká, že tá situácia sa zhoršuje alebo sa nezlepšuje. Ona sa zlepšuje. Zlepšuje sa možno pomalšie, ako by sme všetci chceli, ale zlepšuje sa. Tak a teraz mám tu tri návrhy, čomu mám veriť. Tak Ďuro, čomu mám veriť? Podľa mňa je to naozaj zlé, ešte stále. To Írsko, samozrejme, každý v Európe čaká nejaké pozitívne správy a to Írsko je naozaj študent, ktorý si ako keby splnil všetky tie úlohy, ktoré dostal, splnil tie makroekonomické ciele, vzhľadom na súčasnú situáciu na troch si môže dovoliť teda sa refinancovať bez pomoci, ale ani tam to není, ako to už bolo spomenuté, úplne jednoznačná historka, ako majú dlh 130% HDP, pravdepodobne budú musieť znova rekapitalizovať svoje banky o rok. A to, že teda idú teraz bez tej nejakej núdzovej linky úverovej, možno súvisí aj s tým, že v Nemecku teda dopadli voľby tak, ako dopadli, a ešte stále nie je vláda. Teda nebol nikto, kto by im schválil tú úverovú linku, takže možno to je nutnosť, nie ich slobodná voľba. Ale čo je podstata toho problému a čo sa teda zhoršilo, čo vnímam, že v súčasnosti je horšie, ako bolo pred troma rokmi napríklad, je fakt, že to, čo spravil Mario Draghi, šéf Európskej centrálnej banky, keď teda v lete 2012 vyhlásil, že euro je nezvratné a de facto zagarantoval všetky dlhopisy v eurozóne všetkých štátov. Eurozóna povedal, že teda Európska centrálna banka vytlačí neobmedzené množstvo peňazí na to, aby ich nakúpila. Tak on vlastne priviedol ten pokoj na tie trhy, keďže de facto povedal tým všetkým aktérom, že ak tie cenné papiere budú strácať na hodnote, ak ich nikto nebude chcieť, tak ich nakúpi Európska centrálna banka. A keď sa pozrieme na to, čo sa stalo potom, tak podľa mňa je to zhoršenie situácie, keďže komerčné banky, ktoré sú podstatou toho problému, ktorý tu máme, kde sú to obrovské straty, začali húfne nakupovať dlhopisy tých problematických krajín. Keď sa pozrieme na... Lebo vedeli, že za to dostanú peniaze? Nie, lebo vedeli, že pri najhoršom to predajú Európskej centrálnej banke, čiže Európskemu daňovému poplatníkovi. Keď sa pozrieme na objem talianských dlhopisov v komerčných bankách, ten narastol za jediný rok o 30%. To znamená, že tie komerčné banky začali nakupovať plnými priehršťami tie štátne dlhy a preto vidíme klesajúce úroky. Preto Írsko môže ísť na trh a rozprávať odvážne príbehy o tom, ako už nepotrebuje pomoc. Avšak tie dlhopisy nezanikajú. Oni naozaj sa len presúvajú na súvahy komerčných bank a tam ostávajú problémom. A čo sa stane teda potom? Keď Taliansko naozaj nebude šetriť, keď ten dlh vystúpa na 150% HDP, v súčasnosti je 130%, a keď Portugalsko na základe ústavy nepríjme nejaké opatrenia, ktoré chcú šetriť, no tak potom budeme musieť znova zachraňovať tie banky. My budeme musieť, to znamená, že buď Európska centrálna banka novými peniazmi, alebo cez nejaké eurovaly, alebo cez nejaký iný nástroj. Čiže ono... Hovorilo sa, že podstata problému je to smrteľné prepojenie bank, tá osudov bank a štátov. Tento problém sa zhoršil. Tento problém sa tým, že teda Európska centrálna banka povedala, že euro je nezvratné, čo na jednej strane upokojilo situáciu, lebo teda povedala, že stojí za tým celým projektom, tak podľa mňa uvoľnila tlak z tých jednotlivých štátov. Tie už nemusia robiť tak nepríjemné veci, ako museli vtedy, keď sa báli, že sa rozpadne euro.
ale zároveň tá podstata problému sa nerieši a ten dlh stále rastie, akurát sa schoval do súvah komerčných bank. No a teraz skúsim si to preložiť, aby som ja rozumel, čo si teraz povedal. Že, to znamená, že tým vyhlásením Centrálnej Európskej banky, ktorá povedala, že keď bude nejaký problém, ona proste kúpi tie štátne dlhopisy, nech sa deje. Čo sa deje? Ktoréhokoľvek štátu eurozóny? A to nebolo len vyhlásenie, ale to načo to aj naozaj urobilo. Tá krajina musí požiadať teda o pomoc, no, jasné, musí splniť nejaké podmienky. Ale toto je veľmi dôležité upresnenie. Presne, preto to dodávam. Ale musí ísť do programu, ano? Kde stratí ako keby čas demokracie lokálnej. Tie reformy budú nanútené a v takom prípade ECB môže nelimitovane kupovať. Môže sa rozhodnúť, že nebude. Dobre. Čiže tam je strašne dôležitá podmienka, že tá krajina musí ísť do programu. Dobre, to sa potom opýtam teba, že čo to znamená ísť do programu, ale teda, aby som dokončil to, ako som tomu ja porozumel. Že teda, ja som nejaký štát, jeho vláda, teraz mám problém, mám dlh, neviem čo s tým, nikto mi nechce už požičať, respektíve keď mi chce, tak za vysoké úroky. Tak teraz neviem, čo mám robiť. Tie reformy urobiť je ťažké, lebo ľudia budú v uliciach a tak. A teraz príde niekto, Bielý princ, Európska centrálna banka, a povie mi, že neboj sa, keď bude najhoršie, ja ti tie peniaze požičiam. Tak ja by som na to zareagoval ako ten štát, že no tak potom až také reformy nemusím robiť, lebo však nakoniec mi niekto požičia. Zle som to pochopil? No, o tomu v ekonomii sa tomu hovorí morálny hazard. A to je jeden... Počkaj, zle som to pochopil? Nie, dobre si to pochopil. Dobre si to pochopil. S tým, že ako jeden z problémov, ktorý... Áno, toto je problém, ktorý vo finančnom systéme pretrváva. Vlastne je to akoby nechcený dôsledok toho, že sme sa tu rozhodli počas krízy zachraňovať, či už banky alebo štáty. A vedie to potom do tej situácie, že áno, tak signál pre budúcich manažérov bank a budúcich tých, ktorí sú zodpovední za hospodársku politiku štátov, je, že nemusíte byť až taký opatrný, pretože keď sa dostanete do problémov, bude tu niekto, kto vás zachráni. Čiže podľa teba to v zásade spomalilo tie reformy? Je to problém. Áno. To spomalilo to tlak na politikov na to, aby niečo robili. Dobre. A predpokladám, že Jano teraz nebude súhlasiť ani Ľudo. Nie. Nie? Nebudem súhlasiť. A prečo? V zásade, lebo to je vždy voľba. To je voľba o tom, že či chcem, aby Európska komisia rozhodovala o mojich politikách. To znamená, že či chcem stratu suverenity, lebo inak mi ECBčka nedá tie peniaze. Alebo chcem urobiť nepopulárne opatrenie, kvôli čomu ľudia pôjdu na ulicu. Hej? No. Aj v jednom, aj v druhom prípade sa to môže stať. A práve preto, ako to nie je také úplne jednoznačné. Že... Teda, prepáč, iba typujem, že politik povie, radšej sa teda časť odovzdá do Európy a nejak to už odôvodní tých kompetencií, než aby mal ľudí v uliciach. Zle uvažujem? Teoreticky je to možné, áno. Ale to, tam ešte story nekončí, lebo story končí vlastne tam, že to nie je jediný mechanizmus, ktorý bude fungovať. Ten ďalší mechanizmus je taký, že momentálne Európa sa snaží už teda konečne, musím povedať, riešiť ten finančný sektor bankovou úniou, kde v zásade by mali byť zatiahnuté aj veritelia tých bank nejakým spôsobom do záchrany toho sektora. To znamená, že nie len daňovníci budú znášať to bremeno. A potom teoreticky vieme riešiť tieto krízy v Taliansku, v Grécku alebo v iných krajinách odpisom časti dlhov alebo reštrukturalizáciou. To znamená, že nie je to také úplne jednoznačné, že tí, ktorí budú požičiavať z tých komerčných bank tým krajinám, že aj dostanú naspäť všetky peniaze. Možno tie úroky nepôjdu na 20%, lebo je tam ECBčka, ale stále je riziko, že môžu prísť o čas svojich peňazí. Takže tá situácia je trošku komplexnejšia, nedá sa to až tak úplne jednoducho. Ale teda iba jedno veto, že podľa teba toto opatrenie Centrálnej banky Európskej znížilo tlak na reformy alebo zvýšilo? Neviem, lebo tam sú tieto ďalšie alternatívy, ktoré ešte nie sú dohodnuté. V tom prvom momente určite si vydýchli možno niektorí politici, ale to neznamená, že tie ďalšie kroky, ktoré za tým nasledujú, že v konečnom dôsledku vyhrali. Neviem na túto otázku zatiaľ odpovedať. No, skúsme si možno odpovedať na tú otázku tým, že si spomeňme na krajiny alebo si vymenujme tu krajiny, ktoré takéto reformy v posledných 24 mesiacoch urobili napríklad. Po tom vyhlásení. Alebo po 12 mesiacoch. Máš? No, tak nemám. Jano.
My sme sa na to pozerali, ako merať rýchlosť reforiem je problematické, ale keď si pozrieme napríklad na ten často používaný index Svetovej banky Doing Business, tak sme si pozerali v Európe, ktoré krajiny reformujú rýchlejšie, ako je priemer a ktoré sú pod priemerom. Zlá správa je, že priemerné reformovanie v eurozóne je rovnaké ako mimo eurozóny v rámci EÚ. Ale pre túto diskusiu možno dobrá správa je, že všetky krajiny, ktoré nadpriemerne reformovali, boli krajiny, ktoré boli v programe, ktoré už nemali ako keby 100% suverenitu a tie reformy im boli nanútené. Čiže z tohto hľadiska by som bol možno relatívne optimistický, že to by mohlo fungovať, lebo, alebo doteraz dá sa, že to funguje, čo je možno aj smutná správa, že len toto funguje a teda bohužiaľ krajiny, ktoré nie sú pod tlakom, nie sú pod programom, tak možno menej reformujú, ako by mali, to súhlasím. Ale ako keby dáta nám hovoria, že tento typ mechanizmu zatiaľ funguje. Iba mi doplňa potom, Jano, že ty si povedal, že ale tam je tá druhá vec, že ten štát, ktorý nebude reformovať, dostane sa do problémov a chce si požičať od tej ECBčky, tak musí ísť do programu. Tak iba, čo to je ten program? Toto je strašne dôležité. Musí požiadať o program. A to je? To znamená, keď to tak zjednoduším, tak trojka začne rozhodovať o niektorých veciach. A nie, trojka je? Nie, komisia, ECB a MMF. Dobre, začne rozhodovať o... Čiže nejakí technokrati mimo tej krajiny začnú rozhodovať, začnú diktovať, ktoré veci sa majú napríklad? Udiať. Že musíte ušetriť toľko a toľko v rozpočte, musíte spraviť reformu trhu práce, musíte liberalizovať nejakých služieb. Proste často tie nepopulárne veci... A to sa reálne stalo? A to sa reálne deje, najmä v tých krajinách, alebo neviem, či náhodou nie len, ak sa pozrieme na to najrýchlejšie reformovanie v tých krajinách, kde tá demokracia je obmedzená práve cez tento mechanizmus. Portugalsku, Írsku? Španielsko trochu, áno. No. Napríklad v Taliansku nie, hoci Taliansko môže mať svoje problémy, ale nie je pod iba, programom. Iba mi povedz teda, že v tých troch krajinách, Grécku, Španielsku, Portugalsku, Írsku, ktoré boli tie nanútené opatrenia, ktoré sa naozaj urobili? Tak je ich veľa. Jednak je to hlavné. Samotné znižovanie deficitu, je to privatizácia, je tu otváranie rôznych sektorov, búranie bariér, viac konkurencie. A tí krajiny to naozaj urobili? Toto, čo si teraz vymenoval? Naozaj to urobili viac ako hociaké iné. Ale viac, ale málo, ale viac, ale veľa? V relatívnom porovnaní veľa. Veľa? Možno by sme chceli, ja osobne by som chcel, aby to spravili ešte viac. Ja možno by som aj chcel, aby doterajší fokus, doterajšie tlačenie, nebolo len tlačenie na znižovanie deficitu, ale možno rovnaké, ak nie ešte silnejšie, by malo byť práve na tie štrukturálne reformy. Ale v tom relatívnom porovnaní, ak si pozrieme na krajiny, ktoré neboli pod programom, tak spravili oveľa viac. Ja som len chcel podotknúť, ale že to je zaujímavý fakt to, že ten samotný akt, to prehlásenie Draghiho, oddialil čas, kedy sa krajiny majú, existuje nejaká pravdivosť, že sa dostanú do programu. Lebo len to, že to povedal, znamená, že na troch zavládol pokoj. A že prestal požičali ten, aj tomu, kto mal veľký dlh. Takže tie krajiny, že napríklad Taliansko sa dostane do programu, je málo pravdepodobné práve vďaka tomu, čo povedal Draghi. Čiže tým oddialil ten tlak toho programu na to, aby robili nepríjemné reformy. Taliansko je pekný príklad. Dlh narastol na 130% HDP zo 120% HDP. Po tom vyhlásení? Áno, po vyhlásení. A oni si požičiavajú za polovičné úrokové sadby než predtým. Takže to je dôkaz toho, že naozaj to znižuje tlak. A áno, možno niekedy v budúcnosti, keď sa dostanú do programu, keď to už bude také zlé, že tie komerčné, ani ich vlastné komerčné banky nebudú nakupovať tie dlhopisy, tak potom možno budeme implementovať tie nepríjemné. Toto je dôležitá vec, čo si teraz povedala, to mi povedzte vy dva, že teda samotný fakt, že pred tým vyhlásením Taliansko si požičovalo za vysoké úroky, malo 120% dlh, po tom vyhlásení má 130% dlh.
tak to sa zdá, že teda to vyhlásenie spôsobilo, že sa viac zadlžujú. Teda nie, že sa to zdá, to je fakt. Hej? Že pokračujú zadlžovanie, neviem, či viac, ale no, pokračujú. No tak 120 už je 130. To není úplne také jednoduché, lebo no. Predtým, ako keď nebolo vyhlásenie, tiež sa zadlžovali. No ale že bolo 120, teraz 130, tak zjavne sa zadlžujú. Zjavne sa zadlžujú, áno, ale to neznamená to, že predtým sa nezadlžovali a keď Draghi povedal niečo, tak zázračne sa začali zadlžovať. Hej? Takže ako nedá sa to takto povedať. S Talianskom je najväčší problém ten politický, že kvázi zatiaľ nie je možné vidieť vôbec ani nejakú snahu tú situáciu riešiť ekonomickými nástrojmi. Ale zatiaľ treba povedať, že oni majú aj relatívne veľa aktív, že keby išlo naozaj veľmi do tuhého, tak ten ich čistý dlh, to znamená, že keď sa nepozrieme len na úvery, čo majú, ale aj na svoje aktíva, tak tá situácia nie je až taká kľúčová. Takže ja by som rozdelil tie problémy podľa tých jednotlivých krajín. Každá krajina má trošku iné teda problémy. Ja sa teraz pokúsim rozdeliť vás na dve dvojice. Pýtam sa, či to bude korektné, že vy dvaja, Jano Todt a Ľudo Odor, si myslíte, že to vyhlásenie ECBčky nezhoršilo situáciu minimálne? Možno až zlepšilo, k niečomu prispelo. Vy dvaja si myslíte, že skôr zhoršilo. Dobre som to rozdelil? Zle si to rozdelil. Lebo? Povedz mi, podľa čoho zhoršilo alebo zlepšilo. Čo si no, z hľadiska reforiem, z hľadiska... No, áno, ja si myslím, že to vyhlásenie prispelo k tomu, že ten tlak na krajiny je menší, než by bol bez neho, samozrejme. Dobre, a vy dvaja plus minus si myslíte, že to bolo správne vyhlásenie? Celkové benefity boli väčšie ako... Áno, Ľudo? Áno, ale to ešte nevylučuje to, čo hovorí... A potom, čo sú tie ďalšie benefity, ak teda to netlačí tie krajiny? Podľa mňa, keby nebolo prišlo to vyhlásenie, tak už dávno máme oveľa vážnejšie ako problémy, no. Lebo niektoré veci sa z toho politického hľadiska nedali vyriešiť za 2 dní ani za 4 a kvázi radšej išli 2 kroky dozadu a 1 krok dopredu ako 3 kroky dopredu. Takže problém bol taký, že keby to ECBčka nespravila, tak vzhľadom na tú politickú situáciu a už by sme boli teraz niekde úplne iní. V zmysle ekonomickom? Áno, áno. Že čo, že niektoré krajiny by boli zbankrotované a tak ďalej? Je to dosť možné. Že eurozóna by sa možno rozpadla a také tohto áno, typu až veci. Áno, akože nehovorím, že určite by sa rozpadla, ale to riziko by bolo násobne väčšie. A presne na toto som chcel nadviazať, lebo ja to považujem za problém z toho dôvodu, že ty si sa spýtal tak, že čo to je trojka. Ako sme, buďme radi, že to si sa spýtal možno pre televíznych divákov, ale buďme radi, že na Slovensku nie každý vie, čo je trojka, lebo ja som si istý, že každý Grék vie, čo je trojka, možno každý Portugalec vie, čo je trojka. Sú to všetky tie krajiny, ktoré sú pod ich dohľadom. Ale ja to považujem za problém z toho dôvodu, že vo chvíli, keď máme tu dve kvalitatívne úplne iné situácie. Jedna je, že krajina proste míňala peniaze, ktoré nemala, musela si požičať a teraz už je nikto iný nechce požičať. Na konci je krach, áno. Krajina neskrachovala, pomohlo sa jej, ale je akoby pod čiastočným protektorátom, ktorý jej tie reformy, ktoré sú potrebné, nanúti. To je kvalitatívne úplne iná situácia, ktorá podľa mňa spôsobuje to, že reformy, ktoré sa takýmto spôsobom zavádzajú, nemusia byť udržateľné a naopak vytvárajú živnú pôdu pre všetky možné druhy politického populizmu, ktoré ako v Grécku a v týchto krajinách máte veľmi veľa nových všelijakých politických útvarov, ktoré sa si postavili svoju kampaň na tom, že broja proti trojke, lebo samozrejme, pre bežného občana je to veľmi jednoduché povedať, že vy, Gréci, sa máte zle preto, lebo tu prišli títo zástupcovia týchto troch inštitúcií, ktoré pozerajú len na finančný záujem a chcú vás zotročiť. Chcú vás zotročiť, hej? Takže ako toto ja považujem za problém a z toho dôvodu takýto akoby reformy zavedené pod protektorátom podľa mňa nemajú dlhú budúcnosť. Podľa mňa... Ja to nechcem hodnotiť, či to je dobre, zlé. Ja teda neviem, či je mať euro v takomto usporiadaní dobre alebo zlé a pre koho je to dobre a zlé. Ako napríklad pre Maďarsko by bolo výborné sa teraz dostať do eurozóny a môcť čerpať peniaze z tých spoločných fondov. Ale čo sa stalo je, že v ten deň sa Európska únia pretransformovala na plnokrvnú transferovú úniu. To znamená, že v ten deň sa to celé... zásadným spôsobom zmenil. Dovtedy áno, mali sme dočasný euroval, mali sme nejaké relatívne obmedzené fondy, kde bola tá spoločná peňaženka, z ktorej teda sa pomáhalo tým krajinám a tým bankám.
Ale v ten deň tá naša zázračná spoločná peňaženka, ktorá je bezodná, povedal teda ten správca tej peňaženky, že ju použije na nákup spoločných dlhov, teda tých spoločných dlhopisov. A to je celkom zaujímavé, lebo povedal to niekto, kto nie je volený ľuďmi, a kto teda nemal mandát na to, a on zmenil charakter tej únie a my teraz musíme dobiehať to, čo on povedal, a vytvoriť mechanizmy, ktoré donútia tie krajiny šetriť, a ktoré vytvoria z toho tú formálnu fiskálnu úniu. Ale de facto dnes Európska menová únia je už transferovou úniou, ktorá má charakter teda tých presunov bohatstva medzi tými jednotlivými krajinami. A ľudia si to ešte neuvedomujú. A keď si to začnú uvedomovať, keď budeme sa snažiť to pokryť tými daňami a tými príkazmi, že teda kde šetriť, kto ako upravovať dôchodky, tak možno s tým potom nebudú súhlasiť. Ale už bude neskoro. Ale presne to je tá zásadná otázka, že čo sa stane potom? Čo sa stane potom, keď teda Taliani odmietnú si upraviť dôchodkový systém alebo odmietnú si robiť štrukturálne reformy a ECBčka bude mať nakúpené talianske dlhopisy. No. A teraz čo potom? Že keď náhodou potom zbankrotuje to Taliansko, že kto to zaplatí, čo sa stane s tou menou? A toto je podľa mňa extrémne nebezpečné, že my sme dali ako keby bianko garanciu, ktorú ale nevieme, ako budeme plniť. Ja si dokonca ešte aj nemyslím, že ten program môže fungovať, že na 100% je isté, že Draghi urobí to, čo povedal. Ja si napríklad myslím, že existuje nenulová pravdepodobnosť toho, že Nemci budú proti tomu nakoniec, keď by mali začať naplno nakupovať napríklad tie talianske dlhopisy. Takže toto ja vnímam ako obrovské riziko toho, čo sa dobre, stalo. Dobre, a iba aby som to ešte doplnil, že si povedal, že v ten deň, teda hovoríme o tom rozhodnutí ECBčky, sa zmenila Európska únia na transferovú úniu. To sú také slova, ale teda v skutočnosti teda to, čo si teraz povedal, je, že lebo ak ma pamäť neklame, tak toto neumožňujú zmluvy o Európskej únii. Čiže umožňujú? Neumožňovali. Ale tak samozrejme, že Európska centrálna banka to neobhajuje tým, že teda ide pomáhať krajine. Ona bude hovoriť, že teda zachraňuje finančný systém a zabezpečuje, aby transmisívny mechanizmus fungoval, aby sa poskytovali úvery aj v tých jednotlivých krajinách. Ako proste, dá sa to interpretáciou obísť, ale podstata je rovnaká. Dlh nejakej krajiny zmizne v našej spoločnej peňaženke. Čo tie zmluvy neumožňujú? Čo je komické, a je to trošku také ironické, že Nemci sa presne tohto báli. Nemci v 98. namietali proti euru práve z toho dôvodu, že podľa nich to skončí transferovou úniou. A vtedajší hlavný vyjednávač za euro, luxemburský minister financí Juncker, si z toho robil srandu a hovoril, že je pravdepodobnejší hladomor v Bavorsku, ako to, že sa z eurozóny stane transferová únia. A vidíme, že teda došlo bez, možno ten hladomor v Bavorsku príde o trošku neskôr. Sa opýtam teda zastancov. To kroku, že ty si, Ľudo, povedal, že máme tu aj demokratický deficit, že veci sa nerobia v súvislosti s tým, čo ľudia chcú, ale nejak inak. A toto, čo hovorí teraz Ďuro, to ešte zvyšuje, nie? Tam ešte treba povedať jednu vec, že zatiaľ sa neminulo v tomto programe nič, hej. Takže zatiaľ nemáme transferovú úniu. Ide o to takisto, ako keď máte garanciu bankových kladov, že keď máte tú garanciu, tak nemusí sa stať nič. Urobil ste nejaký nástroj, na ktorý zatiaľ neminiete nič, a ľudia neutekajú do bank a nevyberajú si peniaze. To je jasné, ale tie zmluvy zakazujú aj tú garanciu, no o to ide. Nezakazujú priamo, akože nezdá sa mi, že by zakazovali niečo v okruhu menovej politiky. Takisto ako kupujú britská centrálna banka, alebo japonská, alebo americká, tak aj ECBčka môže kúpiť dlhopisy pre účely menovej politiky. Hej. Podľa mňa problém je možno v tom, že zatiaľ sa centrálna banka netvári tak, že to robí kvôli tomu uvoľňovaniu kvantitatívnemu, ale z iných dôvodov. Takže ja si myslím, že to, čo toto rozhodnutie urobilo, je len získanie času zatiaľ. Zatiaľ nemáme... Čiže svojeľské to nebolo porušenie zmluv o Európskej únii? Nie, som právnik, to neviem. Ale čo si myslíš? Ako myslím si, že nie. Ako myslím si, že takéto rozhodnutie bolo možné. To bude ináč nemecký, teda, prepáčte. Ústavný súd rozhodoval. Rozhodoval nemecký ústavný súd aj o ESM, čo je jeden mechanizmus, kde sú priame transfery medzi krajinami. Takže transfery v únii už máme dlho, lebo keď sme vstúpili do
Európskej únie, tak už máme transferovú úniu. Myslíš, Eurofondy? Lebo Nemci nám platia, Francúzi nám platia diaľnice a tak, že to niektorým ľuďom samozrejme nevadí, keď dostávame, vadí skôr to, keď musíme platiť niekam. Hej, že niekedy sa to vytrháva z kontextu. To, čo teraz máme, je taká minifiskálna únia na úrovni toho 1% HDP, čo je ten spoločný budžet, spoločný rozpočet eurozóny, eurofondy, áno. A teraz, podľa mňa, sa deje to, že tým, že máme ten politický deficit, tak nevieme to jednoznačne povedať, že dobre, tak od zajtra bude nejaká vierohodná väčšia fiskálna únia, nie 1%, ale dajme tomu 5%. A tým, že to nie je možné urobiť len zmenou zmluvy, čo musia všetky parlamenty spraviť, tak jediné riešenie, ktoré bolo na stole, bolo to, čo spravila ECBčka. A keď si teraz hovoril, tak Jano krútil hlavou. Teda podľa teba je to porušenie tých zmluv? Podľa mňa to je explicitne porušenie, pretože ECBčka má niečo také ako štatút a ten nie je súčasťou zmluv a tam sa explicitne píše o tom, že ECBčka nebude môcť a nemôže nakupovať dlhopisy krajín. Robí to, čiže je v jasnom, jednoznačnom rozpore so svojím štatútom. To by nám mohol pán Todt povedať, že či... Chceš tomu povedať jednu vetu? Predpokladám, že nie je, ale... Ak... Teda dúfaš, hej? Nie, nie, tak je, že nemôže nakupovať priamo na primárnom trhu od krajín. Že priamo krajina predá ECBčke dlhopis. Ale keď predá Janovi a ja kúpim od Jana, to už môže. Finta, ne? To už môže. Ale to robili aj predtým. Centrálne banky mali kopu dlhopisov rôznych krajín. Ale nie kvôli tomu, aby ich zachraňovali? Ale... Nie kvôli tomu, ale akože keď tu platí tá logika, že predtým to robili, tak teraz, keď to ešte nerobia vo veľkom, ale keby to robili vo veľkom, tak tiež platí podľa mňa tá istá logika. To znamená, že nie je to... Európska centrálna banka nenakupovala predtým dlhopisy. Teda, ak vynecháme to krízové obdobie, keď pomáhali Taliansku, keď Berlusconi odstúpil, ale nenakupovala dlhopisy. Každá centrálna banka mala vo svojom portfóliu. Ako štátne centrálne banky. Áno, ale že to je iné. Že, teda ty asi narážaš na to, že ECB narážam, to je európska úroveň ECB a nie centrálne banky. Nenakupovala dlhové papiere štátov dlhšie ako nejaké pokladničné poukážky alebo niečo podobné. To je úplne jedno. Ako, ale zakázané má priame financovanie. Samozrejme. A to nerobí. Nerobí, ale ako sme sa bavili, že keď ja emitujem dlhopis, predám ho Štefanovi a potom s tým, že ja to rovno tam dám. Tak ako, no. Ako dáme zarobiť ešte niekomu medzi tým. No. Možno dva také detaily, čo by som na Juraja reagoval. Ten prvý je, že on ako keby tú situáciu opisoval tak, že predstavme si, že Taliansko je v problémoch a teda ECBčka bude nakupovať talianske dlhopisy. A tie talianske dlhopisy, keďže krajina v problémoch, sú nekvalitné a teda všetci skončíme s tými nekvalitnými talianskými dlhopismi, ktoré môžu znamenať nejakú stratu v budúcnosti. ECBčka ich bude nakupovať len vtedy, keď Taliansko pôjde do programu. Ako náhle Taliansko pôjde do programu a trojka si robí svoju robotu, tak automaticky tie talianske cenné papiere sú oveľa kvalitnejšie. To je úplne správne hovoríš, ale ja zase on mal správnu, podľa mňa tiež pripomienku, som zvedal, čo na to povie, že on na to hovorí, že však dobre, bude v programe trojky, dobre, bude robiť nejaké reformy, lenže potom tam zvíťazí vo voľbách niekto, kto povie, že ale tak toto už preháňate, že však my sme Taliani, my nie sme Brusel a čo vy nám tu hovoríte a vyhrá s tým voľby a teraz oni to odmietnú. Vystúpi z programu. Ale tie dlhopisy už sú nakúpené. Áno, ale vystúpia z programu. A ale dlhopisy už sú nakúpené. Ale tá čiže krajina... stráte hodnotu tie dlhopisy potom? Áno, ale tá krajina naďalej bude potrebovať sa prefinancovať. Čiže keď vystúpia z programu, tak zbankrotuje. Tak neviem, a teraz pomôžu si Rusy, to je jedno. Ale počkaj, predstavme si politika, ktorý... Ale akože zase platí to, čo Ďuro hovorí, že ale v tom prípade tie dlhopisy stratia cenu. Dobre. A my ich všetci zaplatíme. Ak vystúpia z programu, nebudú mať nárok na financovanie. Ak trojka si nebude robiť svoju robotu, tak ECBčka sa môže rozhodnúť, že aj keď sú v programe, tak im nepožičia. Sú tam takéto kondicionality. Je možné skúsiť teoreticky vymyslieť nejakú situáciu, v ktorej by možno niečo vzniklo, ale vo všeobecnosti je to podľa mňa dobre nastavené. Je to nastavené na to, že tá krajina musí reformovať, a ECBčka má stále slobodu. A teda to znamená, aby som to rozumel, to dobre, že tá krajina potom už ani nemá právo nereformovať? Áno. Ale čo keď budú voľby a ona bude chcieť nereformovať? Čo sa potom vlastne stane? Jak na tom vy bankári nahliadate na takúto situáciu? Že to je jedno? Čiže
ak by som bol volič v Taliansku, a tak by som zvolil vládu, ktorá vystúpi z programu. Krajina zbankrotuje, odídu z eurozóny. A čo sa stane s mojimi úsporami ako volič taliansky? Teraz predpokladáš racionalitu voliča, no tak to skús chvíľku nepredpokladať. Ale on je dosť motivovaný, ekonomicky motivovaný. No nie, ale hovoríme o krízovej situácii, keď často úplne iracionality vyhrávajú. Byť grécke, fašistické strany a čo ja viem kto. Čiže... On si úspory presunie niekde inde a tak... zvolí potom tú vládu, o ktorej hovoríš. Existuje výška dlhu, pri ktorej sa strategický default oplatí. Aj pre krajinu. Čiže je to dokonca aj racionálne pre voličov hlasovať za politika, ktorý zbankrotuje. Zavedú vlastnú menu, devalvujú a tak ďalej. 150% HDP dlhu je podľa mňa už celkom veľa. A vieš mi povedať krajinu, ktorá zbankrotovala voči Medzinárodnému menovému fondu? Argentína v 2002. A predtým tam Medzinárodný menový fond dal 40 miliard dolárov. A čo sa s ním stalo? Potom bol chaotický bankrot, ku ktorému sa súdia ešte dodnes. A teraz Medzinárodný menový fond píše teda, koľko chýb sme spravili, ale dá sa to predstaviť. A dnes sme v nepredstaviteľnej situácii, keď Medzinárodný menový fond najviac peňazí požičiava vyspelým krajinám. To bola inštitúcia, ktorá vznikla na to, aby teda riešila nestabilné krajiny a v súčasnosti najviac zdrojov ide vyspelým krajinám. Čiže my sme úplne v novom teritóriu a podľa mňa všetko predstaviteľné v súčasnosti. Dobre, čiže ešte Jano, dokončí to? Ešte potom myslím. Ešte možno jednu vec by som spomenul, že pred týmto programom sa často hovorilo, že napríklad sa porovnávali krajiny ako Španielsko a Veľká Británia, ktoré boli ekonomickými podmienkami na tom rovnako, by som povedal, skôr zle ako dobre, čo sa týka realitnej bubliny a ostatných vecí. A zároveň na trhoch Veľká Británia si vedela požičať oveľa lacnejšie ako Španielsko. A dôvod bol ten, že Veľká Británia naďalej má svoju centrálnu banku a centrálna banka funguje aj ako poskytovateľ poslednej pomoci. Čiže ako keby garantuje, že úplne extrémny scenár by nemal nastať. A toto v eurozóne ako keby chýbalo, lebo Španielsko nemalo svoju španielskú centrálnu banku. Teda malo, ale takú bez kompetencií. Španielsko sa môže spoliehať len na ECB a pri rozhodnutiach ECB nerozhoduje len Španielsko, ale proste všetky krajiny eurozóny. Takže čiže som nemá... sa trocha tebou pomôčil. Ty si zo Slovenskej centrálnej banky, tak nehovor, že nemáme centrálnu, že máme. Nemalo vlastnú centrálnu banku, kde by sa to Španielsko mohlo spoliehať. MBS spolahnuť. Nie je naša vlastná centrálna banka? Nie, ECB je naša vlastná banka. S kompetenciami ohľadne menovej politiky. No veď hovorí o kompetenciách, jasne, dobre. A tým pádom... Španielsku niečo chýbalo voči tej Veľkej Británii a kvôli tomuto si požičiavalo oveľa drahšie. A tento program sa snažil trošku preklenúť ten problém, že tie jednotlivé krajiny v eurozóne nemajú centrálnu banku, ktorá by garantovala, že úplne extrémne situácie nenastanú. Čiže ty súd centrálny bankár, vychádzaš z toho, že centrálna banka je vždy konečné riešenie a to proste garantuje, že nič hrozné sa nestane. Takto? Mať garanciu, že v určitých extrémnych prípadoch je možná pomoc centrálnej banky, je dobrá vec. Čo na to hovoríte vy dvaja, ktorí to kritizujete? Ja by som ešte možno zareagujem na centrálnu banku, ale ešte predtým by som zareagoval na to, že Medzinárodný menový fond dneska pomáha paradoxne, bohatým, ako keby, hlavne krajinám. Bohatým krajinám. A ono to nie je vôbec paradox, lebo toto, čo tu všetko diskutujeme ako nejaké problémy, sú v skutočnosti symptómy niečoho dlhodobejšieho, a to už sme tu aj niekoľkokrát tejto relácii možno pomenovali. Je to ten problém, ktorý má dnešný vyspelý svet. Že my sme sa dostali do situácie, kedy na jednej strane niektorí ekonomovia hovoria o tom, že už sme si minuli tie veľké zdroje vysokého ekonomického rastu a že sa dostávame do situácie, kedy sme buď stagnácii, alebo rastieme, budeme rásť možno o 2% ročne. To je proste nová situácia oproti minulosti. A zároveň, a to je to vážne, že relatívne strácame konkurencieschopnosť v porovnaní s iným svetom, s tými chudobnejšími krajinami, ktoré ale rastú rýchlejšie. A všetky tieto problémy, o ktorých tu diskutujeme, sú sprievodné znaky tohoto, že vlastne Západ, ktorý bol dlhodobo lokomotívou sveta, sa už proste zaraďuje do toho vláčika, je len jedným z vozňov. Takže to som chcel len tak zarancovať širšie. Čo sa týka centrálnej banky,
Áno, ja som skeptickejší voči schopnostiam a možnostiam centrálnej banky vyriešiť tieto problémy. A už dneska, ako tie centrálne banky sú v nenormálnej situácii, lebo keď si pozrieme na ne pred 4 rokmi a pozrieme si dneska, tak ten rozdiel je dramatický. Sa pozriem na teba, ty vážiš koľko, Štefan? Netrúfam si to predpovedať, alebo odhadnúť. 90 kg, povedzme. 90 kg, no. Tak teraz sme tvojim faninkám prezradili, akože taký intimný údaj o Štefanovi Hribovi. Čiže Štefan Hrib má dneska 90 kg a predstavme si, že o 4 roky by si mal 360 kg. To si radšej nepredstavujem. To sa stalo s centrálnymi bankami, teda s európskou a s americkou, ktoré ako ich bilancia narastla štvornásobne. Že je to situácia, ktorá je absolútne bezprecedentná a nie je normálna. A teda zlá? Prosím? No zlé je to v tom, že ty, keby si mal 360 kg, to je vtedy kg, jasne zlé. Veľká väčšina z toho je tuk, samozrejme. No. Čiže ako tá štruktúra toho, ako si narastol, nie je dobrá. A to si myslím, že platí aj o tých centrálne banky ešte raz zachránili akoby stav ekonomiky a finančného systému tým, že stiahli ten problém ako k sebe. Ale ten problém tam proste nemôže zostať navždy, bez toho, že by sa potom niečo niekedy nestalo. A ja si myslím, že táto situácia je veľmi riziková a že je len otázka času, kedy sa opäť ten problém môže prevaliť, pretože to proste nie je ako Černobyl, že dokážeš ako zhavarovaný redaktor tam obstaviť betónom a držíš to, ale vždy tam hrozí riziko, že ten problém tam nastane. Čiže dneska ja chápem centrálne banky trošku ako také atomky, ktoré takéto riziko predstavujú. Ja len chcem zareagovať na to, že teda tá centrálna banka má byť veriteľom poslednej inštancie. Áno, ale pre finančný systém, že teda ekonomická teória hovorí, že teda moderná centrálna banka má zachraňovať systematicky dôležité finančné inštitúcie poskytnutím likvidity, teda solventné finančné inštitúcie. Ale nie štáty. Ale nie štáty. Ak sa centrálna banka stane veriteľom poslednej inštancie pre štát, tak to už nie je monetárna, ale fiškálna politika. Tu sa bavíme o tom, že my likvidujeme štátny dlh bez toho, že by sme museli na to vybrať dane, lebo daň spočíva v tom, že vytlačíme tie peniaze. Takže keď sa mení monetárna politika na fiškálnu politiku, ale keď je tam fiškálna politika, tak tam majú byť volení politici. Tam nemajú byť technokrati, ktorí proste sa rozhodnú, či to spravia alebo nespravia. To je poprvé. A podruhé, ja samozrejme rozumiem, že krajina, ktorá má plnú kontrolu nad centrálnou bankou, predáva dlhopisy za nižšie výnosy ako krajina, ktorá nemá. A to súvisí s tým, že ja ako držiteľ dlhopisu viem, že keď tá krajina má centrálnu banku, tak ona si vie vytlačiť peniaze na to, aby mne zaplatila. A ja nemusím čakať na to, kým všetci tí malí ľudia podajú daňové priznanie, zaplatia dane a dostanem to cez štátny rozpočet. Čiže naozaj áno, pre investorov je to atraktívnejšie, keď daná krajina kontroluje centrálnu banku. Obávam sa ale, že pre občanov tých krajín to atraktívnejšie nie je. Ľudo, na toto zareaguje a potom mám ešte ďalšia otázka, aby sme sa posunuli. S čím nesúhlasíš, čo teraz Ďuro povedal? No, len Ďuro alebo celkovo? Aj celkovo. V zásade to, čo podľa mňa centrálne banky robia, že preberú isté rizika do svojej bilancie zo súkromného sektora a tá centrálna banka je lepšie stavaná znášať tie rizika ako napríklad firmy alebo domácnosti. Takže z časti to nie je tak, že mám len tuk na sebe, ale viem v optimálnom prípade s tým viem žiť, hej, že môžu to byť aj svaly, ale nie je to garantované. Akože s tým súhlasím, že je to riziková cesta, keď centrálna banka nezareaguje včas, tak to môže prerásť do istých problémov, minimálne do buď nejakej o niečo vyššej inflácie alebo nejakej straty a potom vlády musia napumpovať nejakú likviditu do tej centrálne. Akože môže sa to teoreticky stať. To, čo podľa mňa je problém, že naozaj teraz nerozhodujeme o tom, že dobre, tak nerobme nič, nech centrálna banka nerobí nič, nech rozpadne eurozóna. Proste podľa mňa to je tá nekonštruktívna cesta smerom k nejakým lepším zajtrajškom. Takže podľa mňa to, čo sa momentálne deje, je, že ECBčka zagarantovala určité obdobie pre tých politikov a v tom medziobdobí sa robia isté veci, samozrejme, bol by som posledný, ktorý by tvrdil, že to je dostatočné, hej, akože to ani nerozporujem. Ale ide o to, že aspoň je nejaká snaha
urobiť tú eurozónu oveľa, oveľa takou, povedal by som, sválnatejšou, aby sme vedeli bojovať proti tým šokom v budúcnosti. Stále je tam to riziko, že kým dobehneme do tohto cieľa, tak niektorí proste zaostanú za nami na polceste a vystúpia z toho celku a bude nejaká jadrová eurozóna. Ale podľa mňa je stále lepšie hľadať tie riešenia, rozprávať sa o nich, ako keď len konštatovať, že všetko je zlé a nech sa to rozpadne a možno by to bolo lepšie. Ja som skôr ten konštruktívny typ človeka, ktorý hľadá tie riešenia. Dobre, tak a teraz dvaja destroyery, Oravec a Karpiš, tak vy ste prečo takíto destroyery? No, a toto je podľa mňa ako úplne podstatné, že keď diskutujeme Európsku menovú úniu a problémy, ktorým dneska všetci musíme čeliť, je, že ako sa na ňu pozeráme. Či sa na ňu pozeráme tak, že je to v podstate nejaká konštrukcia, ktorá má svoje chybičky, ale ako v nejakom kolaudačnom konaní sa dajú ako tieto závady odstrániť. Alebo je to konštrukcia, ktorá už pri svojom zrode mala fatálne nedostatky, ktoré samotné môžu spôsobiť, že celá tá konštrukcia sa môže zrútiť. A musím povedať, že ja si osobne myslím, že v tej samotnej konštrukcii sú zlyhania alebo teda nedostatky, ktoré môžu ohroziť celý ten projekt. Len pred dvomi dňami som bol v Bruseli, náhodou sa mi dostala tam do rúk kniha zaujímavého chlapíka, o ktorom som nevedel, ktorý v polovici 90. rokov pracoval v Európskej komisii a mal na starosti menové vzťahy. Bol šéfom tom odboru. A napísal knihu, ktorá sa volá Choré srdce Európy, špinavá vojna o európske peniaze. Napísal ju v polovici 90. rokov, ešte predtým, než vôbec euro bolo zavedené do obehu, kde presne ako popísal vtedy, keď ešte sme netušili, že sa do týchto problémov dostaneme, tie problémy, že nastanú. Pretože podľa neho v tých samotných základoch, tak ako je Európska menová únia nastavená, sú problémy, ktoré súvisia jednak s neefektívnosťou celej tej štruktúry, ale zároveň, že celá táto štruktúra povedie ku kríze, ktorá potom ohrozí samotnú demokraciu a môže ohroziť aj mier v Európe. Čiže zaujímavý osud bol toho človeka v tom, že ako napísal túto knihu, tak ho vyrazili z Európskej komisie. Dokonca takým spôsobom, že ešte mal pracovný pomer a už ho nepúšťali do budov Európskej komisie a dávali pri vstupoch, normálne jeho fotky boli vylepené, aby ho nepustili do samotných budov Európskej komisie. On sa s nimi potom aj súdil a nakoniec prehral a v podstate bol za svoj názor v podstate prepustený. Ale myslím si, že toto je ako príklad toho, že samotnej tej konštrukcii naozaj sú fatálne nedostatky, ktoré vyvolávajú napätia medzi tými krajinami, ktoré zhoršujú tú situáciu do tej miery, že to ohrozuje celú samotnú konštrukciu. No a teda, aby som to teraz zase dobre pochopil, tak začal čo Ľudo a Jano Todt hovoria, že áno, aj to riešenie cez ECB a celé to cez eurozóna má chyby, ale je to v niečom konštruktívne, dáva to čas politikom, dáva to nejakú nádej, že sa niečo zmení, že nejaké reformy sa urobia a teda aj lepšie toto ako nič, respektíve ako deštrukcia. Tak ty hovoríš, ale nie, že... Ale v tom súhlasím. V tom súhlasíš, ale ty sa líšiš v tom, že ty by si to radšej nezachraňoval, lebo samotná tá konštrukcia je zlá a treba ju znova postaviť? Nie. Toto? Nie. Ešte raz, ja si myslím, že aj napriek tým záchranným úsiliam... Sa to nepodarí? Alebo ťažko? Príde k tomu, že tie napätia môžu prísť do takej miery, že nakoniec príde k zmene toho, ako dneska eurozóna vyzerá. No jasné, ale to znamená, že ty na strane toho šéfa ECB by si to zrejme neurobil, čo on urobil. Tak ako šéf ECB, očakáva sa od neho, že bude robiť to, čo robí. Akože to no tak myslím, ani by sa ním nestal, ale keby... No. Tak ty si proti tomu riešeniu, ale oni hovoria, že no tak daj iné. Tak aké je iné? No, iné riešenie proti Európskej menovej únii, keď už existuje. Už není? Bolo iné riešenie, ktoré sa dokonca diskutovalo ešte predtým, než sa rozhodlo o vzniku toho, čo bolo predchodcom Európskej menovej únie. A to riešenie dali na stôl Briti a bolo to akoby uvedenie do používania paralelnej meny k tým existujúcim, ktoré boli. Čiže krajiny by si ponechali svoje meny a
to si už ani nepamätáte, ale bola taká zúčtovacia jednotka, ktorá sa volala ECU. Neexistovalo to, ale používalo sa to len na zúčtovanie. A Briti navrhli, že prosím vás, nezavádzajme single currency, majme každý svoju menu, ale poďme na jednu common currency, čiže spoločne používanú, ktorá by bola nejakým tvrdou verziou toho ECU, ktorá by sa potom používala, ja neviem, v cestovnom ruchu, v obchode a podobne. Dobre, ale to neodpovedáš na moju otázku. Nie, ty si sa pýtala, aká alternatíva. Alternatíva bola v tom čase. Nie, aká bola. Aká je? No, myslíš čo teraz? Aká alternatíva voči existencii eurozóny? Nie, voči tomu, že ten šéf ECB urobil to. Ty to kritizuješ, rozumiem, ale čo je teda iné? No, iné alternatíva je mať proste krajiny, ktoré svojou hospodárskou politikou podporia to, aby euro bolo kvalitnou a stabilnou menou. Dneska problém eura spočíva totiž to v tom, že mnoho krajín a bohužiaľ veľkých krajín, ktoré sú členskými krajinami eurozóny, výdatne pomáha tomu, aby samotné euro destabilizovalo. No, no. My tu stále hovoríme napríklad o Taliansku. Vôbec sme tu nespomínali Francúzsko. Francúzsko vlastne je dneska krajinou, ktorá požiadala o to, aby mohla mať deficit dlhšie, než sú nové pravidlá, ktoré boli dohodné. Porušujú, však, jasne, čiže nové pravidlá, ktoré sa už dneska zase porušujú. A je to veľká krajina. Áno, len chcem jednou vetu teraz, že zatiaľ, čo Ľudo hovorí, že to opatrenie šéfa ECB bolo správne, hoci má chyby, ale správne. Ty hovoríš, že bolo... Alternatívou vytvárania bankovej a fiskálnej únie je jednoducho to, aby tie krajiny, ktoré robili sú členov, robili si domáce úlohy. Dobre, lenže si ich nerobia. Tak čo teraz? Tie, ktoré si ich nerobili... A to je ten problém, akože tie, ktoré si ich nerobili, namiesto toho, aby boli potrestané... Tak boli uchlacholené. No. Tak áno, tak boli zachránené. Ďuro. Ak je pravda to, čo si myslím, že za tým problémom sú na jednej strane nesolventné finančné inštitúcie a na druhej strane vysoké zadlženie krajín, tak toto nie je riešenie. To je naozaj, že kúpili sme si čas. Dobre, teraz môžeme veriť, že za ten čas sa niečo podarí, ale ja si nemyslím, že sa to podarí. Takže ako, a ja mám alternatívu, že za nie centrálnu banku sme nemali použiť na zagarantovanie financovania štátov, ale mali sme atakovať ten problém a toto je finančný sektor. Že mali sme rozpustiť nesolventné inštitúcie, mali sme povedať, že dobre, tak teraz mesiac som ECBčka, garantujem všetko. Garantujem to, že teda ľudia neprídete o svoje peniaze a pustíme sa do čistenia jednotlivých finančných inštitúcií. S tým, že teda, ja neviem, či Taliansko má zbankrotovať alebo nemá, či má dostatok aktív na to, aby teda pokrylo ten svoj dlh, lebo možno naozaj netreba, že možno keby bol taký vysoký tlak na to Taliansku, tak Taliani povedia, že dobre, tak naše zlaté rezervy kryjú dlhopisy a tým zabezpečíme, aby ste naďalej nakupovali tie dlhopisy. My sme nemali riešiť tento problém, my ako Európania, lokálny problém Talianska s refinancovaním. A to je už ich vec, či si urobia niečo s dôchodkami, alebo budú kryť tie svoje dlhopisy. Ale európska, takto, ja bol som proti euru, keď vznikalo, ale ja nehovorím, že teraz musíme rozvrátiť euro, že to, čo ja rozprávam, je na to, aby sme udúpali tú menu alebo zničili. Nie, ja vravím, že keď budeme toto takto pokračovať, tak je vyššia pravdepodobnosť, že ju zničíme, ako keby sme podstatu problému začali riešiť, vtedy, keď sa to optimálne v 2010, že by sme sa netvárili, že Grécko nezbankrotuje, neoptimálne v 2012, keď sme dali ďalší biankošek politikom, že teda máte, ešte sme kúpili ďalší čas. Lebo kupujem čas, to už počúvam 3 roky, hej, minimálne 3 roky. A stále kupujeme čas, ale nejak stále nič z toho času dobrého nevidíme. Čiže to, čo si ty teraz povedal, iba to úplne poviem takúto paradoxnú vec, že ty si vlastne teraz povedal, že ty súc odporca eura na začiatku, to, čo dnes navrhuješ, je v skutočnosti viac v prospech zachovania eura, než tých, čo sú za euro. Podľa mňa, hej, jasné, že na tom sa nezumne, ale ešte dokončím. Čiže oni sú destroyeri, nie ty, to chceš povedať. Hej, lebo to je taká floskula, nie? Že teda ja hovorím, že sa má reštrukturalizovať dlh a všetci hovoria, že ty to chceš zničiť. Ale nie, veď tie straty sú v tých bankách a teraz na nás čakajú. A teraz prebieha to, že sa prerozdeľujú, že kto ich nakoniec zaplatí. Tie straty tam sú, bez ohľadu na to, čo si myslí Karpiš, tam naozaj existujú. A pozrieme sa na ten finančný sektor dnes. Veď on nepožičiava peniaze súkromnému sektoru. Veď tie banky nefungujú. My sa nemôžeme tváriť, že my sme zachránili. Nehovoríme o Slovensku, hovoríme o európskych bankách. Áno, áno, že klesá objem úverov súkromného sektoru. Oni nakupujú tie štátne dlhopisy. To je presne to, čo sme nechceli dosiahnuť.
Lebo my potrebujeme rast. Ten rast musí byť zafinancovaný, tie banky musia fungovať. A keď nebudeme rast, tak sa ten problém nevyrieši ani tak, že vyrastieme z tých dlhov. Takže podľa mňa to nefunguje. Podľa mňa to, čo sa spravilo, je chyba, lebo to evidentne nefunguje. Čiže ty odpovedáš, že ty nie si destroyer, oni dvaja sú destroyeri a ja sa teda pýtam jedného z nich. Určite sa dobrovoľne jedám na pozíciu. Čo na to ty, Jana, hovoríš? Dobre, čiže Juraj hovorí, že keby bol guvernérom ECB, tak by sa sústredil na banky a začal by tam čistiť a robiť poriadok. Musím sa pozrieť na správy v poslednej hodine, lebo mám pocit, že ECB ide presne tým smerom. Od dneska? Hovoríš o dnešku? Áno, ide robiť stres testy. To už veľmi, sa robilo. Ale tieto stres testy už budú naozaj dobré? Snáď budú naozaj ale dobré. Ale vieš, ako to znie. No. A zároveň ide robiť bankovú úniu, kde vzniknú európske banky a nie národné banky. Čiže neviem, či sa náhodou Juraj nestal guvernérom ECB za poslednú hodinu, lebo mám pocit, že... Čo presne to on... sa robí? Ale tým smerom to presne ide. Keby som bol guvernér, tak napríklad teraz hrozí, že tá riziková váha tým štátnym dlhopisom bude nula. Že oni sa budú v tom ďalšom stres teste tváriť, že talianský dlhopis je bezrizikové aktívum. To som zvedavý teda, že či naozaj sa urobí znova takýto stres test, ktorý nebude ozaj stresujúci pre tie banky, a ktorý bude proforma. Je, že ten posledná najsilnejšia kapitálová najsilnejšia banka v poslednom stres teste je v súčasnosti záchranná Dexia. Takže som zvedavý, že či naozaj ten guvernér ide tou mojou cestou, alebo nie. Ale vnímaš ten prienik, hej? Že... Áno, ale je to o 3 roky neskôr, no. Že teda, čo sme robili, sme si kupovali čas. Že... No a k tomu sa chcem teraz dostať, a to je tá druhá várka, ktorú som nepochopil pred 4 rokmi, pred 5, pred 3, pred 2. Dúfam, že to pochopím dneska. Máme tu dvoch nových ľudí oproti tej diskusii, tak som zvedavý, že či mi nejako teda pomôžu. To vaše tzv. Kvantitatívne uvoľňovanie, ja neviem, prečo sa používajú takéto pojmy, ktoré nikto nemôže rozumieť, iba vy dvaja, respektíve bankári. Takže normálni ľudia, že kvantitatívne uvoľňovanie, dajte mi s tým pokoj, nevedia, čo to je. No. Teda, ak tomu dobre rozumiem, tak kvantitatívne uvoľňovanie, to je taký krycí názov, pretože sa tlačia nekryté peniaze. Iba ma zastavte, keď hovorím zle. Hovorím zle? Nie. Nehovorím zle. Hovorím zle? No, podľa mňa nekryté sú všetky, takže to nekryté je tam nadbytočné to slovo. No, ale pre moje pochopenie. Dnes už nie sú kryté žiadne peniaze, tak ľudia môžeš povedať peniaze, sa tlačia peniaze. Tlačia sa peniaze bez toho, aby bola nejaká protihodnota, no tak to myslím. Ty teraz povieš, že aj všetky peniaze nemajú protihodnota, ale teraz o týchto hovorím, o tých nových. Tlačia sa ďalšie nekryté peniaze. Dobre, to zase vyhovoríte, no. Ale dobre. Tlačia sa nekryté peniaze. No. Z logiky vyplýva, že keď je niekoľko nejaká hodnota, súčet tovarov, neviem čo všetkého, nejaká hodnota, tak tá má mať nejaký zodpovedajúci počet peňazí tých bankoviek. Teraz nedávate do toho aj elektronické veci. Tak. No, keď sa tlačia nové a nové peniaze, z logiky veci by malo byť, že to není riešenie to dlhov, lebo však keď vytlačím peniaze, to je troška krádež. Normálny človek, keď si vytlačí peniaze, tak to je, že falšovanie sa to volá. Tuto síce to není falošný papier, ale je to ten istý princíp, že navyše sú peniaze, ktoré akože nie sú kryté. Tak vysvetlite mi, čo toto vy, bankári, respektíve aj Ludo, čo toto robíte? Respektíve, že čo za fintu to na mňa hráte? Dobre. No? Takže... Existujú... A teraz hovoríme o 100 miliardách eur. Nehovoríme, že o 1000, milión, miliarda, ale o 100 miliardách, áno? Nie som si úplne istý, ale skúsim na to odpovedať. Ty hovoríš o tzv. Superlikvidných peniazoch. To je často skôr, oni vznikajú tým, že sa udrie po klávesnici a nejakej banke sa nakredituje nejaký objem peňazí v centrálnej banke. To nie sú... často peniaze, ktoré sú vo forme bankoviek. Čiže to sú superlikvidné peniaze, ktoré sú medzi komerčnou bankou a centrálnou bankou. Nazvieme to menová báza. Ale sú to peniaze? Sú to peniaze. Je to menová báza. Ale to, čo je dôležité... Prečo pohľadu... tomu dodávaš to neznožiteľné slovo superlikvidné? Pretože peniazy, mimo týchto peniazí, sú peniaze, ktoré keď ja mám... Vobehu. Alebo ty máš v banke peniaze, to sú vklady obyvateľstva, vklady podnikov, to sú iné peniaze. Keď spočítame, lebo tieto peniaze, o ktorých hovoríme... Sú to eurá stále ešte? Sú to eurá, ale sú to eurá, ktoré sú medzi komerčnou bankou a centrálnou bankou. Niekde skované na ceste? Oni sú často vo vnútri centrálnej banky. Peniaze, ktoré má komerčná banka, uložená v centrálnej banke. Ale z pohľadu inflácie je dôležité, aká je veľkosť všetkých peňazí v ekonomike. Nie len týchto. Čiže aj peňazí, ktoré máš ty uložené v banke, aj peňazí, ktoré má nejaký podnik uložené v banke.
A to je taká veľká peňažná masa. Má skratku M2 alebo M3. No. A väčšinou platí to, že keď sa výrazne zvyšuje tá superlikvidná peňažná masa. To tlačenie teda? To tlačenie. Tak cez nejaký koeficient, multiplikátor 1:3, 1:5, vymyslím si, sa rovnako rýchlo zväčšuje aj tá veľká peňažná masa. To, čo je v obehu. To, čo je v obehu. A to, čo je dôležité z pohľadu inflácie, lebo tá veľká peňažná masa má byť krytá hrubým domácim produktom. A keď nie je, tak zvyšujú sa ceny, inflácia je zle. Áno, presne tak. Super. No, ale... No a čo sa teraz stalo, je, že enormne rastie tá superlikvidná peňažná masa. Tlačí sa. Áno, ale ona sa nemultiplikuje. Nedostáva sa neznásobuje, nedostáva do obehu. A tým pádom tá veľká peňažná masa, od ktorej závisí inflácia, a ktorá by mala byť krytá tvorbou pridanej hodnoty v ekonomike, rastom, tak tá nerastie. Čiže nezvyšuje inflácia. A nezvyšuje sa inflácia a skôr je problém, že inflácia je možno príliš nízka.